Už 3 roky existuje na Slovensku pohotovostný pátrací tím. Funguje ako samostatná jednotka pri pátraní, ale je súčasťou aj integrovaného záchranného systému. Tím 70 členov a takmer 300 dobrovoľníkov pátra po stratených osobách a snaží sa zachrániť to najcennejšie, ľudský život. Strácajú sa aj starí ľudia, ktorí už majú napríklad toho Alzheimera a naozaj nevedia, ani nevedia, že sa stratili, len nevedia nájsť svoj domov. Potom sú časté prípady chovanci z reedukačných centier, kedy častokrát utekajú vlastne z týchto centier, ale väčšinou to tak dopadne, že oni idú vlastne domov k tej svojej rodine alebo do toho svojho pobydlia, kde oni bývajú. A potom to býva častokrát aj osoby, ktoré chcú ukončiť svoj život, čo sú väčšinou také smutnejšie prípady. Pátranie im uľahčuje aj technika, ktorá je rovnomerne rozmiestnená po celom Slovensku. V Ružinove sa väčšinou pátra hlavne po starších osobách. Ak máte pocit, že niektorý z vašich blízkych je nezvestný, reagovať treba okamžite. Keď sa stratí osoba, alebo keď máte pocit, že je osoba nezvestná, treba to prvom rade nahlásiť hneď polícii. Základné pravidlo, nečaká sa žiadnych 24 ani 48 hodín hneď, ako máte dojem, alebo ako má osoba dojem, že sa osoba stratila, treba ísť na políciu. Tejto polícii treba poskytnúť všetky dôležité informácie ako popis osoby, aké má osoba zdravotné problémy, nejaké psychické problémy, netreba zamlčať žiadne skutočnosti, nejaké hádky, nejaké problémy, čo sa týka aj rodiny. Každé pátranie je špecifické, môže trvať len niekoľko hodín, ale aj desiatky dní. Tedy už väčšinou ten výsledok pátrania nie je pozitívny. 90% pátrania je však so šťastným koncom. V lete minulého roku sme boli na jednom jazere, Čierna voda konkrétne, kde sme pátrali po nezvestnom rybárovi, ktorý vlastne padol do vody, bol až na dne. A napríklad toto pátranie trvalo celých 10 dní, že každý deň sme tam mali našich potapačov, každý deň sme prepatrávali oblasti, lesy a okolité miesta, ale väčšinou to býva niekoľko dní, pár dní. Členom môže byť každý, kto je nielen vo fyzickej, ale aj psychickej pohode, nepotrebuje mať za sebou žiadne profesionálne skúsenosti. Treba však byť zdatný a pripravený na každú situáciu, ktorá môže nastať, či už vo dne alebo v noci. Preto pátrací tím organizuje aj pravidelné cvičenia a tréningy, aby tieto zručnosti trénovali. Máme nejaké cvičenie priamo v teréne, pohybovať sa v lesoch, pohybovať sa v ťažkých terénoch podľa mapy, podľa kompasov a podľa vlastne tej základnej techniky. Následne máme aj tú radiokomunikáciu, aby sme sa ľahšie vedeli dopočuť, aby sme vedeli komunikovať na tej profesionálnejšej úrovni a následne, aby sme vedeli manipulovať a robiť s technikou, ktorú máme v dispozícii, ako napríklad termokamery, ďalekohľady, podvodné drony. Pohotovostný pátrací tím spolupracuje od minulého roka aj s dobrovoľným hasičským zborom v Ružinove. Nie sú to pre nich len osoby so skúsenosťami, ktoré môžu pomôcť pri pátraní, ale ružinovskí hasiči majú techniku, ktorá im uľahčuje pátranie. Oni majú ľudí a my máme techniku. Tak v princípe sme sa dohodli na ďalšej spolupráci, že pokiaľ bude nutné použiť nejakú techniku, s ktorou my vieme im pomôcť, tak samozrejme sme napomocní. Je to minimálne vodná záchranná služba, pokiaľ sa vyhľadáva niekde popri toku Dunaja alebo teda popri nejakom vodnom toku. Alebo potom samozrejme veškerú techniku, či už sú to nejaké horolezecké veci alebo všetko možno, čo je nutné.